Hľadali aj stratili, za cenu platiny sa bili, za rimy legendy ako Michel Platini. Platili za chyby a splatili dlh, davy idú za nami za pravdu a zostal tu pod iglou odkaz. Keď sa raz o mne bude hovoriť, nech je to, že som nakopával vás. Nech sa hovorí, že som budoval tú hru a že som to mal strašne rád. Že som nikdy nepočúval hejterov, natieral som si ich na chleba. Že som ich trtil mojim úspechom, nepoznal vetu, toto sa nedá. Keď budú pamätať, že som aj podporil, len iba zametal. Že som im ukázal cestu, no povedal, že bude ďaleka. Že som zapracoval na osobnosti a neostal darebák. Že som dokázal prepísať svoj osud, nech zaznie aj tá veta. Čo som robil, som nikdy nefejkoval. Čestný prístup vždycky vrátil, čo som mu dal. Nech hovorá, že ma nikto neprekonal. Že som bol ten chalan, čo vždy napredoval. Zvykol som dať, zvykol som brať. Budú si to pamätať, bude to tak. Keď budú hovoriť, nech je to o tom, že som bol bojovník pravdy aj slobody. Bol obrazom doby, nikto nepodobný a že to, čo robil, malo zmysel doby.